Daj to. Poď na párok, dám ti péro, poď na párok. Sex na pláži s Juliou, sex na pláži s Mariou, sex na pláži s Líviou. Jo! Wow. Ja som Fefo Calimero. Jo, tuto je vážený Pepo, vážený Jaro a za kamerou stojí vážený Maťo. Skoro som si na meno nespomenul. Ako sa dneska máte? Dobre. A vy sa dnes ako máte? Skvelo. A vy sa máte ako? Dneska končíme naše vysielanie, lebo dochádza nám helium, takže to už vlastne nejde. Dovidenia o rok na budúce. Dovidenia, o rok sa stretneme tu na tomto parkovisku, či čo to je. A bude to extra fajnové. Končíme vysielanie. Dovidenia. Dovidenia. Už to môžeš vypnúť.